čo bolo, reku. Prvý čierny prezident v Amerike. A sú tam pyramidoidné, alebo ako to mám vyskloňovať, skrátka pyramidy, hej. Truman, tvoj názor na Donalda Trumpa. Tak čaute ľudia, ak si ma nepamätáte z mojej poslednej uputávky, tak ja som Truman, pseudonym Truman je môj ohľadom týchto videí. A začneme to robiť asi takým formátom, že ja tu mám nejaké otázky, vôbec netuším aké, a budem si pomaly vyberať otázku po otázke a na ne vám vlastne odpovedať. Tak ideme na to. Takže prvá otázka. Truman, vyvrať konšpiráciu nepristátia na mesiaci. No, to sa bude ťažko vyvracať. Takže, nepristátie na mesiaci. Je to diskutabilná téma. Jedni veria, jedni neveria. Buď verím, alebo neverím. Je to o tom, že program NASA sa na toto zameral niekedy v 60. rokoch, v 64. alebo ako. Pri moci bol, tuším, prezident JFK, John Fitzgerald Kennedy, ktorého, pravda, viete, zastrelili, bol na neho spáchaný atentát. A vlastne on dal za úlohu NASA, že sa musí dostať do neviem koľko rokov na mesiac, aby obehli zas vesmírny program Sovietskeho zväzu. Pretože Sovietsky zväz obehol Ameriku, čo sa týka prvého človeka vo vesmíre a tak ďalej a tak ďalej. Takže v tej dobe bol vrcholom vedy a techniky toaster. Pravda. Takže ja neviem, no nechcem podceňovať NASA ani tých ľudí, čo tam vtedy boli, ale všetko museli vypočítať na papieri. Najdokonalejší počítač bol, hovorím, asi ako tak v dnešnej dobe toaster. Takže je to diskutabilné, no. Ale ja si myslím, že boli schopní sa tam dostať. Videl som o tom kopu vecí. Predstavte si, ako by to musela NASA utajiť také niečo, že tam boli, respektíve neboli. Že vraj to bolo všetko natočené v nejakom štúdiu, čo sa týkalo lom svetla, tiene a tak ďalej. Skrátka, ja neviem, no. Je to, ako hovorím, diskutabilné. Ale povedzme, že tam boli. No. Ale zaujímavejšia otázka je, že neboli tam že vraj iba jedenkrát a prečo to zrazu zrušili ten program? Prečo sa tam už zrazu nevrátili? To je zaujímavá otázka. Na túto otázku si pozrite filmy Transformers a film Transformers je na túto otázku ako stvorený. Že vraj tam našli niečo a neprijali si, aby sa tam zvracali a tak ďalej a tak ďalej. Pozrite si na túto tému veci a dohľadajte si na internete. Takže, môžeme ísť na ďalšiu otázku? Môžeme. Vylosujeme. Takže, ďalšia otázka. Truman vysvetlí pre divákov, čo sú jednobunkovce a mikroorganizmy. Čo, ja som biológ, vy kokoti, čo vám jebe? Jednobunkový organizmus, to je len... To nie, toto rušíme, túto otázku rušíme. Asi teraz prípadám, jak jednobunkovec. Opiče? Ďalšia otázka. Truman, povedz nám tvoj najväčší, najdesivejší zážitok, či už s mimozemšťanmi, alebo niečo nadprirodzené. Tak, raz som fajčil v okne, ako tak mám vo zvyku z izby si zapaliť, viete, ako chlapec z dediny, okna do dvora. Takže zapalím si v okne, pozriem hore
nočná obloha, pravda, vyjasnená. A pozerám, že čo to je? To lietadlo to nie je. Pozerám ďalej, čo to je? Družica to tiež nie je. Čo to je? A išla bodočka ako hviezda keby a zrazu sa rozdelila na dve. A že, to čo bolo, reku? Ďalšia otázka. Kto sú reptiliani? Takže, reptiliani sú mimozemská rasa a predstavte si, že tá mimozemská rasa, že vraj nás už aj ovláda. Že vraj sú vo vládach už infiltrovaní a v Hollywode a všelide a že vlastne fungujú na takej bázi, že ani si nevšimnete, že to je reptilian, on vám prípada ako človek. Neviem, ako to robia, to maskovanie nerobia, ale nejako nám vplývajú, že vraj na mozgy skrátka. A my ich vnímame ako normálne ľudské bytosti, ale na internete sú záznamy, že vraj reptilianov, ktorí sa prezradili, hej, nechtiac. A to sú reálne grady, to keď si pozriete tie videá, to normálne ide strach toho človeka. Ja osobne som mal normálne strach z toho, a že je to pravda, ale toto je, podľa môjho názoru, to je troška priťahnuté za vlasy a no, viete ako. Skrátka priťahnuté za vlasy. Reptiliani, to je na štýl jaštera. Predstavte si humanoida. Humanoid to je človek ako ja, alebo vy, že má hlavu, dve ruky, dve nohy, ale má kožu ako jaštier a jedno s druhým. A čo jašterice, keď sa tak pozrieme do prírody, jašteričky? Jašteričky vyhľadávajú teplúčko, pekne, na kamienček a pekne sa vyhrievať. No tak im asi aj vyhovuje naše globálne oteplovanie a že tu je čím ďalej teplo a teplejšie a teplejšie. No, dobre. Ešte dopovedz, kto si myslíš, že sú reptiliani? O kom sa hovorí, že sú reptiliani? Aha, takže ja osobne si nemyslím radšej nič ohľadom tohto, ale čo som videl nejaké videjka a reči okolo toho, tak napríklad Barack Obama, tuším, bývalý americký prezident demokratický, ten Černoch, pozná každý, pravda? Prvý černý prezident v Amerike. A vlastne zábery na jeho osobnú ochranku boli a tam, ty kokso, to keď som videl, tak fakt išiel strach do mňa. To boli pekne hnusné zábery, úplne taký zubačí, taký fakt hnus, skrátka hnus. Pozrite si okolo toho, nájdite si, dohľadajte si, dobre. Ďalšia otázka, a to bolo tuším za 3 body. No dobre, ideme ďalej, zalosujeme. Prúmen vysvetlí pôvod pyramíd. To je veľmi zaujímavá otázka. Takže, pôvod pyramíd. Pôvod pyramíd. Pyramídy poznáte pravdepodobne, egyptské pyramídy, to pozná každý. Južná Amerika, Stredná Amerika, všade sú tam pyramidoidné, alebo ako to mám vyskloňovať, skrátka pyramidy, hej. Egyptské pyramídy, ako som povedal, Južná Amerika, Centrálna Amerika, Stredná Amerika, dokonca, že vraj sú pyramídy v Číne, ktoré to nie je známe ľuďom len tak z mainstreamu, v Rusku, skrátka po celom svete, ale sú neodkryté, takzvané neodkryté. Predstavte si, že tie pyramídy existujú tisícky rokov a vplyvom počasia, erózie a tak ďalej. To je všetko pozarastané, len to nemá kto vykopať. A hlavný vedecký prúd, takzvaný mainstreamový prúd, nás presvedčia o tom, že tam žiadne pyramídy nie sú, aj vlády, skrátka, tam nič také nie je. A teraz sa vráťme teda k tým známym stavbám pyranoidným. Takže Egypt, áno. Predstavte si, egyptská civilizácia, hej. Zrazu z ničoho nič začali stavať pyramídy. Veď to sú obrovské stavby, z takých dielov postavené, veľkých, ťažkých,
Tam sú sarkofágy, objavili v egyptských pyramídach v Gize také, z takých materiálov a tak ťažké, obrovské, že nikto nechápe, ako to tam dotrepali, ako to mohli vytesať do voľakej žuly, čo žula je brutálne tvrdý kameň, brutálne tvrdý nerast. A vtedy, že vraj mali iba medené nástroje. No tak, ako to mohli urobiť? No ako? Kto ich to naučil? Tam s prepačením za výraz, podľa môjho výzoru, srali šťali do pisku a zrazu začali pyramidy stavať. Však to im musel voľakto ukázať. Voľakto ich to musel naučiť. Tí pyramidy sú postavené s takou presnosťou, že ani dnešní inžinieri by to tak nevymerali. S modernými prístrojmi. Sú postavené so súladom s hviezdami. Tuším Orionov pás, alebo aké sú to hviezdy. Dohľadajte si na internete, ak vás to zaujalo. A že vraj tí stavby mohol postaviť niekto, iba kto mal pohľad z vrchu na to stavenisko. Inak by to nedokázali spraviť. No. Južná Amerika ani nehovorím. Machu Picchu napríklad. Machu Picchu to nie sú pyramídy, ale to sú tiež stavby také v takých výškach, že nikto nechápe, jak to spravili. Môj detko nebohý, bol murár, majster murár a krútil hlavou, keď pozeral dokumentárny napríklad o tom Machu Picchu, to je v Južnej Amerike, tiež len krútil hlavou nechápavo, ako to mohli postaviť len tak holými rukami a nejakými, skrátka ručne. To sú tak presne vybrúsené kamene, tak opracované, že tam by ste nestrčili do rihy ani kreditnú kartu, ani čepel noža by sa tam nemestila do tej rihy. Tak vysvetlite mi, zamyslite sa nad tým, ako to mohli v tej dobe tisícky rokov pred nami, pred modernou civilizáciou, čo každý si myslí, že vtedy ľudia žili v jaskyne a napchávali sa banánmi. No. Dobre. To bolo ohľadom pyramíd. Dobre. Počkaj, aby som ľahko netrafil, hlavne sám seba. Dobre, ďalšia otázka. Truman, tvoj názor na Donalda Trumpa. Tak toto s mimozemšťanmi ani s vesmírom nemá nič spoločné. Ale teraz je veľký boom, Epsteinové spisy a neviem čo, ale tak Trump je tam tiež zaťahnutý, ale tak ja neviem, no tak holi nebo palici. To tak hovoria Češi, že to je asi jedno, že či demokrat alebo republikán. Koľko teraz stojí prezidentský post v Amerike? 50 miliónov? 50 miliónov, aby ste mali vovačku, aby ste sa stali prezidentom a vyhrali voľby. Dobre, môj názor na Donalda, už som to chcel, ale môj názor na Donalda Trumpa je taký, že muž, podnikateľ, má veľké impérium, svoj vlastný mrakodrap, Donald Trump a tak ďalej. Každý ho má za úspešného, každý si myslí, že neviem čo a America First vyhlasuje. Má druhé obdobie, prežil atentát. Natesno, to bolo fakt natesnutý kokos, to bola otázka nanomilimetrov, nie že milimetrov. No a môj názor, keď to tak zhrniem, je na neho taký, že asi vie, čo chce, ide za svojím a Donald Trump nemá trpezlivosť na vyjednávanie. On skrátka ide za svojím. Či pôjde cez mŕtvoly, či nepôjde. Dobre, len dúfam, že sa dobre vyspí pred nejakým jednaním s Putinom a tak ďalej a so Zelenským. A že tam vyrepuje voľakú normálnu dohodu už svetovú, aby sme sa tu nestrieľali ako... Dobre.
Ďalšia otázka. No, Truman, čo ťa najviac desí? Z čoho máš strach? To je dosť otázka na telo, ale čo ma desí, z čoho mám strach? Že jak neviniť na mizinu. A nie. Tento svet môže skončiť veľmi rýchlo. Náhle a netuše, jak povedia naši bratia Češi. Ja neviem, prírodná katastrofa, vojna, niečo z vesmíru priletí, nejaký asteroid. Mimochodom aj na nás letí. To vás teraz troška poplaším. Letí na nás asteroid, je to potvrdené NASA, aj teleskopom, neviem, aký teleskop teraz používajú, Jamesa Webba, tuším, je najmodernejší, či už je modernejší trochu. A skrátka zamerali asteroid, pomenovali ho Apophis, po egyptskom bohovi podsvetia, a mal by doraziť niekedy v roku 2036, alebo ako to je, neviem, dohľadajte si presné informácie. Ešte raz poviem Apophis. Asteroid Apophis. A doteraz nevedia, respektíve vedia, neviem, že mal by byť v kolíznej dráhe so Zemou. Ja neviem, stávajú sa hociaké bunkre, pravda, pod zemou. Neviem, kde v Amerike teraz, presne v ktorom štáte, postavili letisko, predstavte si celé letisko, a pod tým letiskom by mal byť obrovský podzemný komplex, bunkre, hej. Tam keď sa to stávalo, tak ľudia nechápali, z kerej rite, s prepáčením za výraz, berú toľko zeminy, alebo ja neviem, skrátka tam niečo kopali pod tým letiskom. A ešte aj na tom letisku je obraz, obrovský obraz o apokalypse sveta. Tam je týpek, normálne v plášti čiernom, s plynovou maskou, zákačkom v ruke, ty kokos, takto onej, v druhej ruke šablu. To je brutalita, neviem teraz, v ktorom štáte to je. Presne, neviem, Arizona alebo kde, neviem. Ale to je halus, to... A nebojím, tak strach, viete ako. Hovorí sa, že ja sa nebojím, len mám strach. A asi tak, no. Dobre. Vyčerpali sme asi, z čoho ja mám strach. Ďalšia otázka. Truman, ak je všetko zmanipulované, kto manipuluje manipulátorov? Tak manipulátori sa manipulujú medzi sebou, podľa mňa. Viete, ako to myslím. Skrátka, to je ťažká otázka, to neviem, kde chlapci na to prišli, či im to voľaké AIko nakazené zase neporadilo. No, takže ešte raz si to musím pozrieť. Manipulátorov. No tak manipulujú s nami hlavne vlády, pravda? Vlády. Respektíve vlády sú iba šašovia, kvázi. To sú len pandrláci na špagatíkoch, vlády naše. Lebo naozaj vládnu svetom, dohľadajte si na internete, že Bilderberg, nazývajú ich, že Bilderberg. A to je pár typkov, to sú ešte viac jak miliardári, hádam, čože voľaký miliardár, to je prd oproti týmto pánom. A vlastne títo páni rozhodujú o tom, čo a ako, akým smerom sa bude svet vyvíjať a čo a ako. Oni rátajú so všetkým. Oni rátajú s prírodnými zmenami, s katastrofami, so všetkým skrátka, lebo oni majú neobmedzené prostriedky, si predstavte. A
zaplatia si čo chcú, koho chcú, ako chcú a jednoducho oni sa stretnú tak raz za pol roka, 2 razy za rok, vyberú si nejaký štátik, nejaký hotelík a ten hotel samozrejme je pre nás, obyčajných smrteľníkov, zatvorený. Tam nestražia ich rádoví policajti. Oni majú zaplatia si vlastné bezpečnostné služby a tí ich tam strážia. Vy ako náhle sa priblížite k tomu hotelu, tak v momente idú po vás jak pes po údenom. Viete ako, hladný pes, keď zbadá údené. No, asi tak. Takže do týchto panov by som sa moc akože nerad navážal, lebo ja nepotrebujem, aby ma hen tam volade na horke zakopali. Dobre. Čujete? Čiže trafím hen toho debila. Ďalšia otázka. A to bude už asi posledná, alebo? Ukazujú mi, nie. Truman. Čo je to čas? Je to vymyslené? Je pravdivá konšpirácia, že ľudia spomalili čas? No tak ľudia asi ťažko volať, čo spomalia alebo rozbehnú. To je dobrá pičovina. Nechcem byť vulgárny moc v týchto videách, ale vlastne je to od 18+, ale zase viete ako no. Takže, čo je to čas? Čas je veličina, ktorú neovplyvníme, pravda. Čas je relatívny pojem. Čo znamená relatívny pojem? Čas nám ubieha raz pomalšie, raz rýchlo. Keď na niečo čakáme upotených 5 minút, tak vám to pripadá ako 5 rokov. Keď čas nevnímame, napríklad v práci, že sme zaujatí niečím, alebo že sa zabávame, že nevnímame čas, tak to ubehne ako voda. Hej? A žijeme v časopriestore. Hej? Takže to je napríklad teória relativity, hej, čo načrtol už Einstein. Albert. Ten taký šedivý vlasatý, si ho pamätáte, nie z plagatov. Ten načrtol teóriu relativity, že vlastne cestovanie v čase a tak ďalej, hej. Že je to vlastne cestovanie v čase na papieri podľa tej teórie relativity je vlastne možné. Ale v tejto dobe, na začiatku 21. storočia, na to ešte technológie nemáme a myslím si, že tí miliardári a tak ďalej, čo majú nehorázne portfólia, neobmedzené, určite aj do takéhoto výskumu pchajú peniaze a to, čo my vieme, kedy sa stroj času vymyslia, respektíve vymysleli. Možno, že už aj s časom cestujeme. Jedna teória hovorí, že to, čo vlastne vidíme, že si myslíme, že sú to mimozemšťania, tak sme to vlastne my sami, z budúcnosti. Jedna konšpiračka hovorí, to je veľmi zaujímavá konšpiračka, že vlastne to, čo my vidíme a čo sú únosy mimozemšťanov, šediváci a tak ďalej, tak že vlastne sme to my sami z budúcnosti a vlastne vracajú sa v čase a unášajú ľudí preto, lebo vo svojej dobe, z ktorej sa oni vlastne vracajú do minulosti, začali mať nejaký problém, hej? V rozmnožovaní a jednoducho vo vývoji, hej? Že dostali sa do takého bodu, že tam prišla nejaká genetická chyba alebo čo, skrátka, že sa prestali rozmnožovať, jednoducho volačo také. A oni vlastne v minulosti hľadajú tú chybu. Preto aj unášajú ľudí a jedno s druhým. Že vlastne skúmajú ten genofond a vlastne ako napraviť tú chybu v budúcnosti. Hej? Dobre. Asi tak ďalej nič tomu ma nenapadá. Dobre, takže hop. Trafím sa z tohto debila. Skoro. Ďalšia otázka. Truman, daj nám tvoj názor na médiá. Tak to hovorí asi za všetko. Takže, môj názor na médiá, hej, médiá sú
mainstreamové médiá, rozdeľujeme mainstreamové médiá, klasické, poznáte asi, čo je mainstream, nemusím vám vysvetľovať. A ďalej médiá nezávislé, hej, ako napríklad my sme nezávislé médium. Vlastne médiá fungujú takým spôsobom, že ako som povedal, médiá ovplyvňujú verejnú mienku. Čo kto vidí, čo kto počuje, podľa toho si vytvára názor. A samozrejme, že médiá sú na predaj. Jednoducho, vy keď prídete za generálnym riaditeľom, napríklad šplechnem, no nešplechnem nič, nechceme robiť žiadnemu mainstreamu reklamu, takže prídete do mainstreamového média za generálnym riaditeľom, toto a toto dostaneš na účet, keď toto a toto budeš hovoriť. No, prečo v mainstreamových médiách nerozprávajú o takýchto veciach? Pretože zase aj trošku chápem, lebo nechcú robiť nejakú verejnú paniku, alebo ja neviem čo. Prečo sa o mimozemšťanoch rozpráva len v Amerike? Prečo sú mimozemšťania iba v Amerike? Lebo tuto nikto nepustí skrátka do tých mainstreamových médií. Američania sú ohľadom týchto otázok úplne otvorené mysle majú. Aj to vám chcem povedať, že vždy majte otvorenú myseľ a hlavne kritickú myseľ. Nenehajte sa oblbnúť tým, čo vám chcú v mainstreame napchať do hlavu. Jednoducho, to sú len polopravdy a upravené pravdy vlastne. No, takže toto je môj názor na médiá. Ideme ďalej. Počkaj, tohto debila, ďalšieho trafím. Hop, skoro. Skoro sa zadrol, som ho trafil do huby. Dobre, ďalšia otázka. Truman, čo sú podľa teba tie lietajúce drony UFO? UFO. Takže, v otázke už to bolo vlastne zodpovedané. To UFO, čo vidíme, tie bodky a svetelné body všelijaké a aj do mainstreamu už prenikli videá z amerických stíhačiek, čo americké stíhačky natočili tie tic-tacové, čo vyzerá jak tic-tac, alebo tak. Naše najmodernejšie stíhačky nestíhajú takzvané. Sú pekne pred nami. Pekne sú pred nami. Robia krkolomné výkruty, zákruty v nehorazných gečkách, rýchlostiach. A obyčajného človeka by v takej rýchlosti, to by ťa tam rozpučilo na kolomaš. Viete, čo je kolomaš? Na kašu. Ale môj názor je taký, že vlastne okolo lode majú silové pole, v tom silovom poli je vlastne vzduchoprázdno, čiže žiadny odpor a vnútri v tej lodi sú podľa mňa naložení nejaké tekutine, alebo ja neviem, skrátka predstavte si tehotnú ženu, čo má plod v sebe, tak je v tekutine. A na taký spôsob asi podľa mňa nejako fungujú tí lode. Alebo sú to iba tie drony, ako bolo spomenuté už v otázke, že to je iba robot, skrátka dron, hej, čo čekuje. Čo vyslali, aby očekoval, čo deje. No, dobre, ďalšia otázka. Toto bude za 3 body určite. Kolečani sa dostáva ku strele. Posledná sekunda. A Kolečani to opäť projel. Ned Sheffield. Dobre, ďalšia otázka. Ako by si sa identifikoval? Si človek, humanoid alebo mimozemšťan? Toto pičovina. Ďalšia otázka. Truman. Čo nám tají vláda? Tak, toto je otázka, že... No, čo nám vláda tají? No však... Štátne tajomstva, čo ja viem, aké sú štátne tajomstva, čo nám tají? No tak taja nám toho dosť asi. Ale oni to mysleli v tej otázke asi tak, že svetové vlády, čo nám taja. Tak taja nám všetko. Taja nám všetko. Taja nám náš pôvod. Taja nám... Napríklad taja nám aj to, že my už dávno v kontakte s mimozemšťanmi sme vlastne naše vlády. A
a jednajú s nami a vlastne vymenili nás na pokusy, na ako, nie ste rešiť vulgárne, ako králiky, doslovne, za výmenu technológií. Že vlastne oni nám dajú technológie nejaké a za výmenu, že nás môžu unášať. Hej? A vláda to nechá tak. Napríklad. Taká je jedna konšpiračka. Dobre, ideme ďalej. Ďalšia otázka. Truman. Prečo mimozemšťania vždy pristanú na poli a nič napríklad a nie napríklad pred Teskom? Ach. No a tak prečo asi tak pristanú na poli a nie pred Teskom? Pretože by vyvolali davovú psychózu. A vlastne oni nechcú, aby sme vedeli, že sú. Pretože si myslia, že sme ešte nedospeli a nevyvinuli sa na to, aby sme ako ľudstvo, no takto vám to vysvetlím. Predstavte si, že nejaká babka zistí, že sú mimozemšťania. Nejaká babka verí skrátka v Boha, v Ježiša Krista a tak ďalej. Hej. A predstavte si zrazu, že mimozemšťania, no však to by sa nedalo skrátka, však oni by zošaleli, však to by bola paranoja, strach, to by padli systémy pre Boha živého, to by doslovne padli systémy. Ale aj tak, treba sa s tým zmieriť. Ja jednoducho na mimozemský život verím a jednoducho, aj keby pristáli, aj keby o sebe dali vedieť, tak stále musíš ísť do tej práce. Stále musíš zháňať prostriedky, musíš jesť. Stále jednoducho treba sa s tým zmieriť. Jednoducho ja robím aj toto preto, aby som ľuďom trochu ukázal, že o čom to asi je a aby sa zmierili s tým, že jednoducho mimozemské civilizácie existujú a nie jedna. Pretože predstavte si, aký je obrovský vesmír, hej? Len naša slnečná sústava, aká je obrovská. A jednoducho je dokázaný fakt, že okolo každej hviezdy, čo sme zaznamenali teleskopmi, sú tzv. Exoplanety, hej, podobné Zemi, na ktorých by bol možný život. A predstavte si, že vesmír je starý okolo 11 miliard rokov. Naša planéta je stará 4 miliardy rokov. Tak si predstavte, že niečo má náskok miliardu rokov. Nejaká civilizácia, že má náskok miliardu rokov. Predstavte si to, čoho všetkoho musia byť schopní. Civilizácie je 5 stupňov. My sme civilizácia typu 0. Že sa ledva odlepíme od Zeme. No. Jednotka je, že ovplyvňujú počasie už napríklad na planete. Dvojka je, že ovplyvňujú počasie, dokazujú lietať vo vesmíre do druhých galaxií a tak. Trojka, štvorka, peťka, to sa nám ani nesnívalo, že čoho sú oni schopní. Takže asi tak. Dobre, ďalšia otázka. Truman, povedz nám, čo je v Area 51. Yeah. Akurát tento týždeň niekedy mi vyhodil na Facebooku, že Obama vyhlásil, že áno, máme mimozemšťanov nejakých, čo tu prdli, čo tu narazili, čo tu stroskotali, ale nie sú v Area 51. Kto vie, kde ich skladujú? V Area 51 vyvíjali tam že vraj stealth bombardéry, B2, B-Spirit napríklad, čo je a tak ďalej. Ale však predstavte si, že tam normálne ľudia, neviem v ktorom roku teraz, to nie je tak dávno dozadu, normálne ľudia tam nabehli pri bránu tejto Arei 51
A normálne, že tam nabehnú skrátka a presvedčia sa na vlastné oči, že čo tam vlastne je alebo nie je. A tam normálne regulérne armáda na nich nabehla, ty kokos, a tam sa im vyhrozili, že ich postrieľajú normálne. To nikoho nezaujímalo, že o čo tým ľuďom ide, že o pravdu alebo o čo. To sú také halúze, že strach. Predstavte si, že prdol sem nejaký tanier teda, hej. A to sú nie jedna výpoveď ľudí, čo vlastne o tejto téme vedia a čo boli priamo súčasťou toho a museli držať tajomstvo. Normálne podpísali zmluvu, normálne o mlčanlivosti, inak by ich stíhali aj ich rodiny a neviem čo. A teraz tí chlapi, už im je jedno. To sú chlapi v dôchodcovskom veku a to sú není nejaký blázon zálobalom na hlave, že ja som spojený s ufonmi, ale to sú normálne seriózni chlapi, vyslúžili vojaci s hodnosťami, ktorým už je jedno a idú s pravdou von. Whistleblowery, čo sú ohľadom tohto, čo robili Elizondo, neviem, aké to mal krstné meno, nespomeniem si teraz, ale Elizondo mal priezvisko. Ten robil pre CIA a ako náhle prišiel s tým, že chce toto a toto zverejniť a jednoznačne, tak išli po ňom jak po údenom a on normálne dal výpoveď zo CIA, normálne odstúpil a teraz robí vlastné vyšetrovačky a veci ohľadom takýchto vecí. To sú není srandy. Dobre, ďalšia otázka. Truman, ako skončí svet? Takto, ako sa hovorí, ani srnky netušia, ako skončí svet. Záleží od toho, akým smerom sa budeme uberať. Či tu budeme fakt jak opičaci sprostí, že sa budeme len strieľať navzájom a nakoniec to ukončí niekto s tlačením pupčeka a vypustia atomovky a všelijaké tie bomby, neviem aké najmodernejšie technológie sú a skrátka sa zrušíme sami. Alebo nás zruší počasie, príde nejaká superbúrka, pozrite si film, český názov Den poté. Príklad. Príde superbúrka a sme piči. Pardon za vulgarizmus. Alebo ako som už predtým povedal na tú jednu otázku, som to spomínal, neviem teraz ako znela tá otázka, ale ako som spomínal ten asteroid Apophis. Alebo nás zruší nejaký asteroid. Alebo nás zruší umelá inteligencia. Normálne dostane takú moc, že bude autonóm. Skrátka, v žiadnom prípade nemôžeme dovoliť žiadnej umelej inteligencii autonómne myslenie. Žiadnej zbraní, či hromadného ničenia, alebo nejakú konvenčnú zbraň, že tank, stíhačka, alebo vrtuľník, skrátka dron, nejaký dron s autonómnym myslením, bojový, hej. V žiadnom prípade. Filmy, Terminátor, Ja robot a tak ďalej sú na túto tému. Skrátka, v žiadnom prípade žiadnej UI, v žiadnom prípade autonómne myslenie, v žiadnom prípade. Dobre, ďalšia otázka. Truman, kto ovláda svet? No na túto tému som už načrtol predtým. Bilderberg. To si pozrite, to si vygooglite. A tam rozoberajú vlastne celý svetový poriadok, čo ako bude. Kto bude pri vlade tam, kto bude pri vlade tam, ako to teraz bude tu, ako to bude tu. Skrátka Bilderberg. Dohľadajte si Bilderberg. Neviem, či to ešte teraz je aktuálne vôbec na internete, lebo čo som sledoval tipkov na túto tému, tak tie videá rušili do radu. To je veľmi zaujímavá téma. Ďalšia otázka. Aj cikať sa mi chce. Mantavi som. Sú tí laváci, pravda. Truman, vyvrať konšpiráciu, plocha zem.
tak akože tupino, ktorý tvrdí, že je Zem plocha, tak to je u mňa taký tupino, jak ocielka. Viete, čo je ocielka? Na tom sa brúsia nože. No. Kto si myslí, že je plocha Zem, tak je tupý ako ocielka. No. Prečo si to myslia? Vyvrá to. Prečo si to myslia, že je plocha Zem? Veď pozriem sa na oblohu, vidím mesiac pre Boha živého. Je mesiac plochy? Je to takto doska pre Boha živého? Však to čo sme, kde? V stredoveku ozaj? Tupí kokoti? No, to je ako nič zlom. Pozrite sa na slnko, veď to je kruh jednoducho. A im sa to zdá, že je Zem plocha. Napríklad letí v lietadle, tak letí lietadlo, je? Ale a predstavte si, že idete z jedného konca sveta na druhý. Tak to lietadlo letí a ide normálne takto. Normálne fakt, hore nohami. Ale ako je planéta vo vesmíre, že je planéta, tak vo vesmíre není hore, dole, doprava, doľava. Jednoducho planéta sa krúti a to je o tom. Kto nepochopí, je u mňa tupiko. Je u mňa tupino skrátka. Plocha Zem nie je určite. No. Sa učiteľka fyziky obraca v hrobe, ty kokos, keď volá kto zápotí, že Zem je plocha. Truman, objasní nám škandál Epstein. Posledná, čo ma najviac irituje a desí. Káza Epstein. Ja o tom viem len to, čo som videl v mainstreame alebo na internete, čo to je. Ja som to ani nepozeral radšej, lebo to je taký bordel, že by som z toho grcal. Konečne potom idú a teraz sa ukáže, aká je tá elita, čo nám vlastne vládne. To je tak prehnité, to je od špiku kostí tak prehnité, že strach. Ja osobne mám z toho normálne strach. Čo dokazujú, čo robia, to sú. Predstavte si, že máte miliardy. Tam už vám nejde o zisk, o peniaze. Tým debilom ide len o moc. A o ukojenie všelijakých zvrat. To obyčajný sex so ženou mu už asi nestačí takému debilovi. To už je tak zúnúvaný, že vy... A pedofili. Však to by som pri stenu a zastreliť. 5 strelcov, 1 náboj, aby chlapci strelci nemali výčitky svedomia, že kto ho zastrelil. Koniec. Viac tomu nič nepoviem. Poviem vám takto. V komentároch kľudne dávajte otázky. My tie otázky stiahneme z komentárov. Takto, takýmto štýlom to budeme robiť, že otázky vyťahneme a na tie otázky vám vlastne budeme odpovedať. Hej, budeme sa snažiť. Teraz sme to takto spravili, to prvé video, s formou otázok. A čo vás zaujalo, ktorá otázka najviac, tak ohľadom toho môžete kľudne posielať podotázky, my to vyťahneme a spravíme ďalšie video na štýl takýto, že budeme odpovedať vlastne na vaše otázky a na vaše dotazy. Dúfam, že som vás aspoň trochu upútal týmto prvým videom, dúfam, že sa vám to páčilo. Ak nie, už nesledujte, ja vás nenutím. A ako som povedal, sledujte, komentujte, lajkujte, odoberajte a nezabudnite. Naučíš aj opicu a Boh je mimozemšťan. Čaute.